Vážení piatáci, dobrý deň. Som Libuša Simendičová a znovu budem vám prednášať zemepis. Na minulej hodine rozprávali sme o atmosfére, taktiež sme sa spoznali aj s počasím a dnes ideme krôčik ďalej, budeme rozprávať o klíme. Čo je to klíma? Klíma je dlhodobý režim počasia v nejakej oblasti na Zemi. Klíma sa určuje podľa priemerných hodnot meteorologických alebo klimatických prvkov, teploty a vlhkosti vzduchu v období dlhšom ako 10 rokov. Klimatológia je veda, ktorá sa zaoberá podnebím. Klímu ovplyvňujú určité klimatické činitele. To je vzdialenosť od rovníka, rozvrh pevniny a mora, morské prúdy, nadmorská výška a relief, vegetácia a človek. Ideme rado. Vysvetlíme si najprv vzdialenosť od rovníka. Všetci vieme, že nám je tu na rovník a vidíme, že slnečné lúče na rovník padajú kolmo. Vidíme pod pravým uhlom. Preto je tu aj najteplejšie a ako sa zväčšuje zemepisná šírka, alebo na sever, alebo na juh, slnečné lúče dopadujú už pod menším uhlom. Taktiež dlhšie prechádzajú cez atmosféru a to je príčina, prečo na severe alebo na juhu máme chladné podnebie, máme mierne podnebie a na samom rovníku, aj vokol rovníka, máme horúce podnebie. Ďalej máme rozvrh pevniny a mora. Veľký vplyv na vznik klímy má práve rozvrh pevniny a mora, a to kvôli rôzdelnom ohrievaní, lebo pri rovnakom množstve tepla oceány a moria zohrievajú sa 2 až 3 krát pomalšie ako kontinenty, ale sa aj pomenšie ochladia. Na tejto mape vidíme, že mestá, ktoré sú v blízkosti veľkých vodných ploch, majú teplé leta. A keď ideme do vnútrozemia, čiže mesta, ktoré sa nachádzajú ďalej od morských veľkých častí, majú väčšiu temperatúru. Zimná temperatúra v prímorských mestách je mierna, čiže pozitívna je temperatúra, tu je priemerne 5 stupňov. A ako ideme do vnútrozemia, vidíme, že tu máme negatívnu temperatúru, vlastne už máme minus 3. Tak znamená, oblasť blízkosti veľkých vodných plôd má teploty, teplé leta a mierne zimy a vnútorné oblasti majú veľmi teplé leta a veľmi studené zimy. Morské prúdy. Ako čo vidíme na tejto mape, máme teplé morské prúdy, ktoré sú znázornené červenou šípkou a máme chladné morské prúdy, ktoré sú znázornené modrou farbou. Vzduch nad teplým morským prúdom je teplý, vlhký a sprevádzaný veľkým množstvom zrážok. Na našu klímu, čiže klímu Európy, veľký vplyv má Golfský prúd, ktorý ide z Mexického zálivu a prináša oveľa viacej zrážok, zvlášť západnej Európy, ale cítime ho aj vnútrozemí. Nadmorská výška. Nadmorskú výšku sme spomínali aj na minulej hodine a teraz ju zopakujeme. Vieme, že teplota vzduchu klesá s nadmorskou výškou. Ale vieme aj to, že sa zvyšuje vlhkosť vzduchu a množstvo zrážok. Tu máme Andy, Alpy, Himalaje, Prokletie, znamená pohoria,
ktoré sú viac menej pod tým večným snehom. Krásny obraz alebo príkaz vidíme na prokletiach. Na menšej nadmorskej výšky vidíme, že vôbec nemáme snehu. Ale ako stúpa nadmorská výška, vidíme sneh. To nám je dôkaz, že na malom území nadmorská výška veľmi vplýva. Tu máme pozitívne temperatúry a tu máme negatívne temperatúry. Nadmorská výška nám urobila aj jednu výnimku v pravidle. Povedali sme, že na rovníku máme vždy horúce podnebie. Že je tu vždy, vždy leto. Že o snehu ani snívať by sme nemali. Ale predsa výnimka existuje. A tá výnimka sa nám nachádza práve tu. To nám je vrchol afrického horského masívu, ktorý sa nazýva Kilimandžáro. A on je vždy pod snehom. Dôvod je jeho veľká nadmorská výška, ktorá je ponad 5000 metrov, presnejšie 5896. Smer rozprestierania sa hôr. Spamätáme sa v lekcii, čo sme rozprávali na minulé hodine, kde sme spomínali monsúny, a vraveli sme, že letný monsún nám ide z mora na pevninu. Ale všimnite si teraz, tieto šípky idú len do tohto pohoria, čiže tu sú Himaláje, ktoré nedovoľujú, aby monsún išiel na sever do vnútrozemia. A preto z južnej časti Himalá máme mnoho zrážok a zo severnej časti máme suché časti, Tibet alebo púšť Taklamakan. Vegetácia. Vegetácia má taktiež veľký vplyv na klímu, lebo pôda bez vegetácií sa rýchlejšie ohrieva a chladí ako pôda, ktorá je pokrytá bujnou vegetáciou. Za prítomnosti vegetácií sa zmenšuje to kolísanie teplot v priebehu dňa, ale aj počas roka. Ako človek svojim pôsobením vplýva na klímu? Prosím vás, porozmýšľajte si o tom, nech to bude vaša domáca úloha, či máme pozitívny alebo negatívny vplyv na klímu. Keď sme sa spoznali, čo je to klíma, a povedali sme, že sa klíma určuje podľa priemerných teplôt, priemerných hodnot, klimatických prvkov, ako čo je to teplota a vlhkosť vzduchu, môžeme ísť ďalej. A to ako? Naučíme sa, ako sa graficky znázorňujú práve teplota a vlhkosť. Čiže vysvetlíme si diagram teplot a diagram zrážok. Tu máme diagram teplot, kde sú zaznamenané priemerné teploty jedného roku. A tu máme diagram zrážok, kde sú taktiež týmto stĺpčekami ukázané priemerné množstvo zrážok. Ale keďže sú nám potrebné aj teplota, aj zrážky, aby sme dali nejakú teóriu, alebo aby sme vysvetlili radšej nejakú klimatickú oblasť, my sme urobili klimatický diagram. Čo je vlastne klimatický diagram? Diagram teplot plus diagram zrážok dostávame klimatický diagram. Tu máme na jednom mieste aj teploty, ale aj zrážky. Teraz sa naučíme, ako sa číta ten klimatický diagram. Pozrieme z ľavej strane červenou farbou, nám je znázornená teplota. Tu sú nám stupne. Z pravej strane máme modrou farbou výšku zrážok, celkom dolu sú na mesiace, január, február a tak ďalej. A tu vidíme také červené bodky, ktoré nám ukazujú priemernú mesačnú teplotu.
Taká istá situácia so stĺpčekami. Stĺpčeky nám ukazujú priemernú mesačnú výšku zrážok. Keď si len pozrieme tento diagram a chceme povedať, ktorý mesiac je najteplejší, napríklad v Belehrade, pozrieme si, že to bol júl a koľká bola priemerná teplota. Teraz si pozrieme tu doľava, kde sú predstavené teploty a vidíme, že to je asi 23 stupne. Pozrieme si, ktorý je napríklad najchladnejší mesiac, hľadíme, vidíme, že je to január a že máme tú teplotu, ktorá je pod nulou. Taktiež sa robí aj za zrážky, kde môžeme vidieť, že najviac zrážok v Belehrade v tom určitom roku bolo nám v júne a koľko? Bolo asi 80 mm. Môžeme ísť ďalej. Oblasti na povrchu Zeme s podobnými klimatickými vlastnostiami sú zoskupené do samotných klimatických alebo podnebných typov. Máme krásnu mapu, ktorá nám ukazuje, znamená, ako sa striedajú tie klimatické typy. V centrálnej časti, kde je rovník, máme rovníkovú klímu. Všímame si farby, keď si nájdeme takúto pomorandžovú, dajme tomu farbu, pozrieme a vieme, že tu máme rovníkovú klímu. Ďalej, tropickú klímu vidíme, že máme tu na... Ďalej, monsúnovú klímu, ktorú sme už spomínali, že sa nachádza v južnom podkontinente, aj tak ďalej, aj tak ďalej. Znamená, sledujeme legendu, čo nám vraví, a rozprestieranie týchto klimatických typov. Ale pôjdeme rado. Prvo si vysvetlíme, ktoré máme v horúcom tepelnom pásme klímy. Máme rovníkovú, púšťovú, tropickú a monsúnovú. O každej povieme niekoľko slov. Rovníková klíma, inak sa volá aj ekvatoriálna klíma, nachádza sa na samom rovníku. Preto má aj také pomenovanie. Vlastne ju máme v Južnej Amerike, Afrika, aj juhovýchodná Ázia. Teploty sú tu veľmi vysoké počas celého roka. Priemerne asi 26 stupňov. Tu je vysoká vlhkosť vzduchu, ktorá spôsobuje veľké množstvo zrážok, a to asi 3000 mm ročne. Oni sú rovnomerne rozložené počas celého roka. Čo ešte je tu také zaujímavé? Že zrážky sa každodenne vyskytujú, a to presne popoludní. Pozrieme si teraz ten diagram, ktorý sme sa naučili čítať, a práve to, čo som vám rozprávala pred chvíľou, tu vidíme. Znamená, vidíme, že dominantné sú veľké hodnoty zrážok a vidíme, že stále je teplota od 26 stupňov. Znamená, jedným pohľadom na tento klimatický diagram my už mnoho toho sa môžeme dozvedieť. Tu nám je teplo, povedala som, máme množstvo zrážok a preto vegetácia je tu veľmi bujná, čiže máme dažďové lesy. Dažďový les je veľmi hustý a stromy musia doslovne bojovať o slnečné svetlo a preto sú stromy veľmi, veľmi vysoké. Taktiež medzi stromami máme mnoho tých popínavých rastlín, ktoré voláme liany. Tu máme taktiež také krásne obrazy. A ideme na tropickú klímu. Pozrieme si na mapu a vidíme, že tropická klíma sa nám rozprestiera od rovníku na sever a na juh.
Presnejšie ju máme v Južnej Amerike, máme ju v Afrike, ale aj časti Austrálie. Teploty vzduchu sú stále tu veľmi vysoké, ale predsa máme rozdiely. V zimi sú chladnejšie a leta trochu teplejšie. Existuje tu aj výrazne daždivé obdobie a výrazne suché obdobie. Taktiež vás poznám aj so živočíchmi, ktoré sú v tejto oblasti. A ideme na našu monsúnovú klímu. Znamená, znovu sú monsúny nám na rade. Monsúnová klíma je najvýraznejšia v južnej a juhovýchodnej Ázii. Znamená, rozprávali sme na tom indickom poluostrove. A toto sa nemusíme učiť, len si zopakujeme. Vraveli sme na minulej hodine, že máme letný a zimný monsún, že letný monsún nám ide z juhu na sever, čiže z Indického oceánu na pevninu, prináša zrážky, a zimný monsún nám ide z pevnine na more a prináša nám chladné a suché počasie. Tento letný monsún, ďakujúc jemu, táto časť, ktorá je veľmi zaľudnená, dostáva oveľa viacej zrážok a samým tým ľudia sa môžu oveľa viacej zaobrať poľnohospodárstvom a na ten spôsob mať nadostač chovy. Pestujú sa tu zvlášť rýža, pšenica, proso, čaj. Tu máme krásny obraz, kde sa vidia ženy, ako sadia rýžové sadenice na zaplavených rýžových poliach. Ale predsa máme tu aj jednu zlú vec. Aby dostali väčšie plochy, kde budú sadiť, znamená, či rýžu, či pšenicu, či proso, oni museli mnohé lesné plochy vyrúbať. Mnohé divé zvieratá práve preto vyhnuli, pretože stratila prirodzená vegetácia, stratili si domov. Medzi ne patria tigre, leopardy a indické stromy. Tu máme indické slony, ktoré sú vo prírode. A tu máme jeden obraz, kde je jedna taká manifestácia, ktorá je venovaná práve slonom. Oni ten deň obliekajú slony, taktiež po ich tele kreslia a na ten spôsob chcú ukázať, koľko oni chcú tie slony, koľko sú im dôležité v živote a ich kultúre. Prišli sme do púšťovej klímy. Púšťová klíma, ako čo nám aj táto mapa ukazuje, že sa rozprestiera v Afrike, taktiež Arabský poloostrov, Austrálii a tak ďalej a tak ďalej. V tejto časti, ako čo nám šepká tento klimatický diagram, vidíme, že máme veľmi málo, alebo vôbec nemáme zrážky. Teploty tu nám idú od takých 15 do 26 stupňov. Ale je dôležité, čo sa týka teplot, že tu máme veľké kolísanie práve denných teplôt. Neviem, či ste vedeli, že Atakama je najsúkšia púšť na celej našej planéte, nachádza sa v Južnej Amerike a v niektorých častiach Atakamy nepršalo už niekoľko storočí. Púšťové zvieratá museli sa prispôsobiť živote takému drsnému klimatickej oblasti. Zviera, ktoré najtypickejšie, to je ťava. Tu máme taktiež aj púšťovú líšku, zajačika a tak ďalej. Prispôsobnili sa aj rastlinky. Najtypickejšia rastlina je kaktus. Ona sa taktiež prispôsobnila, a to napríklad, že vyvinula korenový systém oveľa dlhší, taktiež urobila taký hrubý kmeň, ktorý zadržiava vodu a namiesto lístkov má trne.
trnje nije dovolija, a bez rastlini unikala vlhkost. Zvlašto zaujímavé je to kvitnuce pušće. Niektoré púštne rastliny majú rastu a kvitnú, iba keď prší. Ich semena môžu ležať v zemi a čakať svoju príležitosť aj rokami. Keď začne pršať, v priebehu niekoľko dní oni vyklíčia, rozkvitnú a zvednú. S týmto sme zakončili rozprávku o horúcom pásme. Ideme ďalej. Teraz rozprávať budeme v miernych teplotných pásmov, ktoré klímy rozlišujeme. Máme stredomorskú, atlantickú, kontinentálnu a horskú. Ale pôjdeme radom. Začneme od stredomorskej. Stredomorská, ako čo samé pomenovanie vraví, najdominantnejšia, najtypickejšia je vôkol Stredozemného mora. Ale zaberá aj časti Južnej Afriky, Severnej a Južnej Ameriky. Znamená, ako čo aj vidíme, aj Austrália trochu je zachytená s ňou. Hlavné charakteristiky sú tu, že majú dlhé a teplé leta s malým množstvom zrážok. Zimy sú kratšie, mierne a daždivé. Napríklad Grécko, ono má práve túto stredomorskú klímu. Nasledovná nám je atlantická, oceánska klíma. Znovu nám samé pomenovanie povedalo, kde je zastúpená. Zastúpená je pozdĺž západných pobreží Európy a Severnej Ameriky. Veľký vplyv na tento druh klímy, ako čo sme už povedali, majú teplé morské prúdy a západné vetry. Tieto činitele podmienujú rovnomernú teplotu vzduchu a množstvo zrážok prebiehu roka, ktoré ide od 500 do 1500 mm. Tu sú aj časté hmly. Tak ak pôjdete do Londýnu, aby ste vedeli, čo môžete očakávať. Nasleduje nám kontinentálna klíma. Tu máme malé množstvo zrážok, asi 300 mm počas roka, a to väčšinou v podobe snehu. Lieta sú teplé, ale zimy sú chladné. Horská klíma, ona sa nachádza napríklad Himalaje, kde sa rozprestierajú Alpy, Andy a tak ďalej. Tu máme dlhé, studené a zasnežené zimy a krátke a svieže leta. Už ideme na studené pásmo, znamená celkom na severe a na juhu. Tu máme subpolárnu a polárnu klímu. V subpolárnej klíme máme dlhé a ostré zimy, krátke a chladné letá a málo je zrážok. Mohli by sme povedať, že toto je vlastne oblasť zamrznutej vody s machmi a lišajníkmi. Kým polárna klíma, ako čo nám samé pomenovanie vraví, nachádza sa na poloch, či južnom, či severnom pole, vlastne to je oblasť Arktídy a Antarktídy. Večný sneh a ľad je tu na. Teplota je do minus 70 stupňov a maximálna ani neprejde do pozitíve. Čiže maximálna je 0 stupňov. Milí moji žiaci, myslím si, že ste pochopili aj, čo je to klíma a že ste pochopili aj všetky klimatické činitele. Mám nádej, že po tejto prednášky trochu aj sami budete pátrať, či po encyklopédiách, alebo po internete, a ešte viacej sa zoznámite, či o klíme púšťovej, rovníkovej, monsúnovej, kontinentálnej, alebo už hocikorej, a že sa spoznáte aj s rastlinkami a živočíchmi, ktoré sú tu.